Dobrý deň, muselo alebo nemuselo byť vyrúbaných 5 hektárov lesa tu za mnou medzi Krásnou nad Kysucou a Oščadnicou? To je otázka, na ktorú si dnes dáme odpoveď. Nachádzam sa tu, za mnou je Krásno, na druhej strane Oščadnica a tuto je taký ten breh alebo kopec, ktorý bol vyrúbaný a povieme si, že čo tam bude stať, lebo bude to samozrejme súčasťou diaľnice. Tu za mňou na lukách už prebehol archeologický prieskum a tu bude stať veľké pravostranné odpočívadlo Oščadnica, úplne klasické odpočívadlo ako na druhej strane pri Krásne nad Kysucou. Bude tu pumpa, bude tu zázemie pre autobusy, kamiony, osobné autá, možno nejaký McDonaldík alebo niečo také. No a tuto hore, na tomto kopci, bude veľmi dôležitá súčasť diaľnice. No a tu za mňou, na tomto kopci, na 50 000 m2 sa bude nachádzať stredisko správy a údržby diaľnice pre úsek od Žiliny až po poľskú hranicu. Je to naozaj také srdce bezpečnosti a plynulosti premávky na celej diaľnici budúcnosti. Tu bude dispečerské stanovisko, keď sa niečo udeje, odtiaľto budú vyrážať nielen pluhy, ale aj diaľničné patroly, údržbárske vozidlá a podobne. Tu bude niekoľko desiatok objektov, budú tu garáže, budú tu sklady posypového materiálu, vlastná meteostanica, vlastná čerpacia stanica pohonných hmôt, no a ďalšie pridružené objekty, ktoré treba na údržbu niekoľko desiatok kilometrov dlhého úseku diaľnice tu na Kysuciach. Takže obrovský objekt, ktorý sa bude starať o to, aby diaľnica bola prejazdná a hlavne bezpečná.